Spustil som nahrávanie, takže ideme na Q8. Vlastne tu musím ísť dole. Sig je pre Vára celkom jednoduchý boss. Ale taktiež treba vedieť, kde sa pohnúť, kde stať, kde si môžete dovoliť stať a tak ďalej. Je to vlastne tiež o tom, že tu niečo musíte nám behať, aby ste pochopili, ako funguje ten boss. Takže ideme na to. Poviem na rovinu, skôr zomrem na tej mape ako u Sigio. Mapy sú o mnoho náročnejšie. No tá prvá ani nie, samozrejme, ale... Tým jednotkám šoku vlastne zachádzame aj do týchto ramien. Čo mi raz stalo, že vlastne som prebehol celú mapu a našiel som len 9 ich. Neviem, či sa aj vám to stalo, ale už čo som sa viac s tými ľuďmi bavil, že sa im to stalo už dokonca niekedy aj viackrát. Zabijú všetky týchto tu na... Neviem, jak sa volajú. Dravosť zasiahujúca prúdom a nemali dostatok dostatok tých jednotiek šoku. Fú, to asi bol mikrometr, že ma to nezmrazilo. Už som videl, že to nobude musieť odpovať cooldown, ale nevadí. Dobrý to je. V podstate tu nás si dokážete bar naplniť na prvej mape, tak tiež nemusíte to, keď behate na repličky, behať celú mapu, stačí vám vážne to Inferno 2, prebehnete si na tu vlastne prvej mape, zrobíte, naplníte tento bar, vybehnete vonku, máte nejakých 10 000 bodov a môžete tu urobiť, trvá na to nejaké 3-4 minútky. Takže easy cheesy. A vážne, nemusíte zabiť veľké príšery zbytočne, na týchto maličky sa vám to naplní. Veľa trpazlíkov to tu najbuguje vlastne tým, že máme najdlhší skok a na tej druhej mape dokážu preskočiť rovno až k bossovi. A to ukážem presne to. Som to tu najriešil. By to mohli trošku nejak upraviť. Aj keď nemyslím si, že by to nejak sa vo veľkom až tak zneužívalo alebo vyslovene. A tak, vieš. Ale verím tomu, že určite sa nájde typek, čo si to občas použije. Ja neviem, v prebehu pol hodinky mi tu napísalo asi, neviem, 10-12 úplne cudzích ľudí, takže keby som si fakt s nimi odpisoval a písal s nimi, tak neukážem vôbec nič, nezahrám si vôbec nič. Ak vám vážne neodpisujem, tak vážne nemám čas. Trošku zvláštne som to povedal, ale tak to je. Jednoducho nemám čas na to, aby som odpísal. Som nechce sťukol na to, ale tak čo by nie, modré jesky má veľa. Zostajme aspoň nejaký bonus. Dobijú to sprosto zbytočná, ale čo by nie. Skôr by mohli dať nejaké obrané staty, aby som nemusel toľko liečiť. Prípadne útočné, aby som mohol rýchlejšie cez to tu prechádzať. Poviem cooldowny, lebo to je sprostý obranár. Zbytočne by som sa zdržiaval. Na zdarovie. Bar mám naplnený na 3 čtvrte hore. Ako myslím, nie bar ako s chlastom, ale bar so zabitými príšerkami. Ale chlast je chlast.
Popravde v tom novom páči sa mi nepáči, že tu budeme zbierať nejaké rastlinky a nejaké bylinky a ťažiť kamene a hlúposti. Mne osobne sa nepáči tento smer, ktorým sa to uberá. Práve sa mi páčilo, že tu neboli žiadne drevo, kamene a kraviny, čo si musíte nazbierať na farmy, ako je, tak to musíte farmiť po milu jarmilu veci. A ako neviem, že drevo sa nefarmí, keďže na Vargulfa potrebujete drevo. Či na Vargulfa, na Karabosu vlastne. Ale aj tak proste zbytočné, zbytočné, zbytočné úplne. Že tu budete mať nejaké buffy, ktoré aj tak skoro nikdy nezapnete, to, že som mám teraz tu zapnuté nejaké. Lebo potrebujem to vymíňať, lebo zbytočne to zabera miesto v inventári. Druhá vec je, keby to neležalo ešte v inventári, že niekde mi to sa ukladá niekde úplne inde. Tak nedbám, ale dúfam, že sa to nebude do inventára dávať. Ja vravel som, že si vám ukážem, kde sa to dá preskočiť za toho trpazlíka, tak nie som si s tým myslím, že v tomto rohu to tu je. A tam dokáže trpazlík preskočiť, neviem, jak to presne robí, či to musí odpaliť toho trpazlíka veľkého, alebo jak to robí. On proste preskočí rovno do toho rohu a behne ku bossovi. Lebo tam v podstate stačí zabiť toho bladého vykonávateľa. Tohto tu, kde to bliká. Takže ja môžu rovno zabiť bossa. Ty ale zjapie tá teta. V podstate nič, nejaké príšerky, to mi nevadí. Hodne to vydrží, jen to. Dobre. Ešte najhorší úsek vám príde. Sú tu dve také fázy, kde... No, tri také fázy, kde sa to veľmi ľahko zomrieť. Prvá fáza je, keď prídete do tejto... Nie, do tejto oblasti. Je tam celkom dosť príšer. A ľahko sa tam dá zomrieť nejako. Snažím sa nestať na mieste, aby sme neprebiehali viacerí naraz. Práve takto sa dá zomrieť, že chce zase čaržnú sa. Dobre, ešte tu je niekde minibossík. Púha, čo ma trafilo. Asi to vežička odtiaľto. Zrazu tak mi ubudol život, našťastie som prežil. Neviem tiež akým zázrakom. Zrak
ti dáme takto tu na... Zaklínač, ty kokos, to je určite originál meno. Mohli nazvať nejaký Titan alebo niečo, ale ne zaklínač, ty vole. Určite má nejakú hulku v tom a po večeroch zaklína. Niekedy tie preklady sú úplne shit. No, teraz tu je problém. Tu budem potrebovať cooldowny. Chce to nabehnúť, lebo tie veže proste tam strieľajú veľkom. A musím zlikvidovať toho knajta tam, no toho zaklínača. To je ten asi jeden z najhorších úsekov tu, no. Dobre. Treba rýchlo odstaviť, lebo potom tie vežičky vás zabijú. Proste bojujete medzi vežami, je to nepríjemné. No a ešte tu posledný, tretí úsek, kde sa dá zomrieť, keď vyťahujete vlastne toho... finálnu elitku, aby ako to nazvať. Spomedzi tých veží. Ale myslím, že tento tu bol najhorší, však ten úsek, ten, čo som pred chvíľou ukazoval. A vravím, mapa je pre mňa náročnejšia ako bežný boss, tento tu na, tento je... celkom jednoduchý. Ak tam vážne nejak nezazmetkujem, lebo viem presne čo robí a... No poď. Jalgrimur. Jalgrimur. Alias Sigi. Sigrismar. Jalgrimur, to sú mena, ty vole. Nemôžem dať nejaký meno, že Franta. Ale Sigrismar. Jalgrimur. A ešte aj starý dedo, 2 hodiny sa kým postaví, ty krásu. Sa zastaviť pri tými guličkami. Tu sa stačí postaviť. No, pardon. Robil som na výbuch. Ešte som zareagoval. Zle som stal. Mal som sa žiaľ ako doliečiť. Som musel odpaliť dračiu kožu. Easy cheesy.
Ostáva len Q9, tá je pre mňa tiež celkom nepríjemný boss. Ale ako na tanka je to easyčko tiež, tam sa len postavím a stojím, ani nemusím lákať, ani nemusím liečiť. Dobre, takže sa vidíme ešte teda v poslednom videu, toto mi trvalo, 14 minút, hovorím, dlhé, dlhé kvečko a čaká ma ešte to najdlhšie, takže vidíme sa za chvíľočku na Q9. Takže zatím, čauky, čauky.